keď mi niekto vraví, že si kúpi špinavý bitcoin na Vexli, alebo že čo keď ho niekto ako zabije na Vexli, tak vravím, no to není problém Vexlu, ty máš problém s kamarátmi, ako keď sa tohto obáváš. Ahoj, vítám u Stekuj podcastu. Mám ve studiu opakovaného hosta Leu Petrášovou a s Leou probíráme, co všechno se vlastně za těch pár let změnilo od té doby, co tu byla naposled. Probíráme samozřejmě všechno okolo Vexlu, jak se ta platforma vyvíjí, expanduje do zahraničí. Dotkneme se i problematiku špinavého bitcoinu versus špinavého fiatu a co z toho je vlastně horší. A probereme taky i různé cestovatelské typy, protože Lea je digitální nomádka. Hlavním sponzorem podcastu je Firefish. Platforma firefish.io je česká platforma, kde si můžete půjčovat proti vašemu bitcoinu anebo půjčovat lidem, kteří si chtějí půjčit. A je to založený na bitcoinovém multisigu, to znamená maximálně transparentní a bezpečný. Je to non-custodiální řešení, takže s vaším bitcoinem nemůže nikdo utéct nebo ho nějak dál půjčovat. Firefish.io s promokódem STEKUJ dostanete 30% slevu na váš první deal. Dalším sponzorem podcastu brains7i.com, vše o bitcoinové těžbě. Na stránkách bitperia.cz si můžete pořídit Brains Miniminer s promokódem STEKUJ, dostanete 10% slevu na tady to domácí těžítko. Pokud vás zajímá cokoliv ohledně těžby bitcoinu, mrkněte na brains.com a bitperia.cz. Třetím sponzorem podcastu Ekofarma Arnultovice neboli biomasíčko.cz, vyzrálé biohovězí přímo k vašim dveřím, můj hlavní dodavatel masa, s promokódem STEKUJ dostanete 10% slevu na první závoz. Děkuji sponzorům, děkuji vám divákům a teďka už jdeme na díl s Leou Petrášovou. Vítám u nového dílu Stekuj podcastu, mám tady opakovaného hosta Leu Petrášovou. Lea je spoluzakladatelka a CEO projektu Vexl. Naposled jsme si s Leou dávali podcast v červnu 2022. Sám jsem byl překvapený, že už je to tak dlouho, že už to jsou 3 roky a tehdy byl Vexl teprve před spuštěním. Takže super se v podstatě po 3 letech podívat na to, jak se celý projekt vyvíjel, jak to vnímáš, jak to všichni vnímáme. Pojďme na to, řekni nám nejdřív možná na začátek takový elevator pitch, co vlastně Vexl je, proč a jak ho používat. Ďakujem za pozvanie, sama sa teším, že máme príležitosť na takúto revíziu 3-ročnú. Vexl je mobilná aplikácia, ktorá ti vlastne umožňuje prepojiť sa veľmi súkromným spôsobom so svojimi známymi a známymi ich známych na to, aby si nakupoval a predával bitcoin, prípadne služby alebo produkty za bitcoin. Čo je vlastne výnimočné a na čo som veľmi pyšná, je reputačný model, s ktorým Vexl prišiel a je to vlastne spôsob, ktorý tkvie v tom, že namiesto typického hodnotenia, či už predajcov alebo jeho nabídek a tak ďalej, to, s čím sme prišli my, ti umožňuje vlastne to riziko tej protistrany vyhodnocovať veľmi individuálne. To znamená, aby som to priblížila, tak vlastne na Vexli ty, keď sa pripojíš do sociálnej siete, ktorá je šifrovaná, tak ty nevieš, s kým interaguješ, ale vieš, koľko spoločných priateľov máte s potenciálnym predajcom alebo nákupcom. A nie len to, ale vieš, ak to títo ľudia sú. Takže vždy vieš, v akej bubline sociálnej sa pohybuješ. A keď sa spojíte na základe takejto nábytky v end-to-end šifrovanom čete, tak si túto identitu môžete odhaliť a potom verifikovať skutočne reálnym spôsobom medzi reálnymi ľuďmi, konkrétně cez ten společný kontakt. Že společný kontakty, jasně. To je podle mě u Vexlu jako kontraintuitivní věc, ale vlastně ta nejsilnější, že není žádný jako globální view, globální stav. Kdyby někdo viděl vlastně všechny nabídky, poptávky, mohl si s kýmkoliv jako napsat, protože nebo možná to je spíš na tebe, v čem je právě jakoby ta síla a zároveň možná ta frikce
něčeho takového, že je to vlastně čistě peer-to-peer přes, řekněme, ten web of trust, přes ty mobilní kontakty. Ako hovoríš, vlastne nikto nevidí ako celý ten big picture, ten veľký obraz, ten globálny order book, nevidíme ho ani my ako poskytovateľ služieb a vždy ten marketplace, že to tržište na tom vexli, ktoré vidíš, tak vždy ho vidíš individualizovane cez ten fragment toho webu, tej siete dôvery, jo? Čo je super. Súčasne, samozrejme, to prináša určité výzvy a tie výzvy sú primárne výzvy v škálovaní, pretože Vexl je hyperlokálny. Ono je to zámer, je to z dobrého dôvodu, ale povedzme, že keď chceme začať novú takúto sieť, trebárs v novej krajine, tak je to spojené s určitými frikcemi, ako to nazývaš. A typicky to trvá to nejakú dobu a chce to určitý investment nejakých ľudí on spot, fakt na tom mieste v konkrétnych komunitách, aby sa tomu venovali. Ono potom vlastne, ale ako vravíš, že to kontraintuitívne, Vexl ťa neprepája len s tvojimi známymi, ale aj známymi známych, takže ty v momente, keď tá sieť začne rásť, tak ona rastie relatívne rýchlo. Ale vykopnúť ju je náročné. Jo. Pojďme možná nechat zatím ten bootstrapping těch lokálních komunit na později. Je to určitě velký téma. Spíš teďka bych se ještě zeptal, jak vlastně hodnotíš ty poslední 3 roky? Jak jsem říkal, natáčeli jsme v červnu 22, Vexl, pokud si správně pamatuju, se spouštěl na Chaincampu v září 22, tak co se za ty 3 roky vlastně všechno stalo? To je taká ideálna otázka pre mňa, pretože pre mňa ako pre CEO toho projektu, pretože typicky ja vidím iba tie problémy a dennodenné ops a dennodenné výzvy proste toho, čo vlastne človek, ktorý takýto projekt riadi, musí riešiť. A keď som videla v príprave túto otázku, tak som sa vlastne nad tým donútila ma to zamyslieť sa. Donútilo ma nad tým zamyslieť sa, že vlastne čo sme dokázali a vlastne je to ohromne impressive, neviem, ako sa to povie po česky, po slovensky. Je to ako na mňa samú to urobilo veľký dojem. A nie len, že sme vykopli Vexl a etablovali Vexl v Česku a na Slovensku, my sme ho po roku vlastne otvorili potom aj globálne. Dneska máme 15 000 užívateľov. Ja teda viem z toho, aký si robíme proste nejaký ako permanentný market research, že to sú proste čísla, na ktoré sa mnohé apky, ktoré sú fundované obrovským venture kapitálom, ani nechytajú, ani zďaleka. Ani zďaleka. To sú apky, ktoré majú tak ako ohromné peniaze na marketing trebárs. Nevíš třeba ta Orange Pill app pro nějaké srovnání nebo něco takhle blízko? Takže to mi přijde, to je VC funded, že jo, je to placený a přijde mi, že se to nikdy až tak moc nechytlo. Vymýšľala by som si, ale je to ako celkom vtipné číslo. Rovnako trebárs ako Fedy. To je, sa bavíme o... Že to je ako fade outlaw úplne. 0,0 nič, čo sa týka ako user base alebo nejaké adopcie. Jo, takže jako ve srovnání právě s těma ostatníma pokusama, který právě byly i třeba jako VC funded s velkým rozpočtem, tak jo, těch 15 000 je prostě jako impresivní působivý číslo. Pôsobivý je to slovo. Ja som na to veľmi pyšná. Vlastne nielen to, že sme dosiahli na takéto čísla, ale aj to, že vlastne sme to urobili v extrémne malom tíme. Veľmi šikovných ľudí. Vlastne som veľmi hrdá na ten tým, ktorý sme boli schopní vybudovať. Koľko ľudí teďka? Je to okolo 10 ľudí, niektorí sú takí ako, že prídu, odídu, ako pracujú pre nás na per projekt báze, ale už treba sa nám tam buduje ako nejaký ako C-level, takisto sa nám profesionalizuje marketing a to vlastne vzniklo, zase nie je to zvonku, je to ako z tých našich interných resursov, je to veľmi organické a takisto tí ľudia v tom týme ako extrémne vyrástli za tie 2-3 roky,
čo u nás sú. Takže som na to veľmi pyšná. Ďalšia vec, na ktorú som veľmi hrdá, je určite to, že sme sa stali rešpektovaným hlasom v tej bitcoinovej komunite, že to nie sme už dávno nejaký tuto lokálna apka, že keď si chceš v Prahe, Bratislave a Ostrave kúpiť bitcoin, tak môžeš cez Vexl, ale dneska sme naozaj etablovaní a vlastne etablovaný ako dôležitý hlas toho non-KYC Bitcoinu a toho, prečo je dôležitý. Za mě taky známka toho úspěchu určitě byla, že Vexl dokázal získat granty, že to nebyl jako jeden ojedinělý grant, ale bylo toho i víc kol od víc organizací. Presne tak. Nechcem ukazovať prstom na Michala Táborského, ale áno, nie je to, on samozrejme. Tam je možná dobrý vysvětlit právě, jaký je ten jakoby model Vexlu jako takovýho, že to není business, není to startup, je to, jak bys to popsala vlastně, co je ten správný termín pro ten model? No, to je dobrá otázka. Je to dobrá otázka pretože my sme ako apka, ktorá je non-profit, ale súčasne sa správame, ako keby to bola firma, startup, akurát nemáme tú časť tých príjmov. To znamená, tú nejakú ako efektivitu finančnú ja meriam v tom, ako nízko sme schopní držať náklady a efektivitu. Takže je to také, ako, neviem, ako by som to nazvala, je to určite sme non-profit a plánujeme ostať non-profit. Já jenom teda k tomu, jak bych to označil, já mám rád termín jako public good, nebo něco jako takový open source public good, a přijde mi, že to je velice podobný model, jako má BTC Pay Server nebo Signal. Je to presne ako hovoríš a BTC Pay Server aj Signal nás inšpirovali v tom, ako by to mohlo fungovať Vexl a vyzerá to, že to funguje. A teda, aby som ponúkla nejaký ako background toho, ako Vexl funguje. Samozrejme, bez Satoshi Labs by Vexl nevznikol. Už len preto, že vlastne tá pôvodná myšlienka, úplne prapôvodná myšlienka na to, ako má Vexl vyzerať a fungovať, tak vznikla u Slasha. Takže bez bez Satoshi Labs by Vexl nebol. Dneska ale nie sme už dávno závislí iba na investícii od Satoshi Labs, ale práve sme podporovaní aj veľkými organizáciami ako je OpenSats alebo Human Rights Foundation, ktoré nás pravidelne podporujú či už grantami alebo know-how, rôznymi inými spôsobmi, networkingom trebárs. Takže ja teraz napríklad pôjdem na Oslo Freedom Forum ako vlastne participant grantí a budem sa tam zúčastňovať programu pre iné apky a pre iné projekty, ktoré vlastne ako od HRF dostali historický grant. Takže je to pre mňa ako veľký pocit zadozučinenia, že sa nám vlastne takto podarilo ten projekt rozšíriť a že vlastne ako vravím, že sme rešpektovaní. Nie je to už dávno, nie sme tu ako lokálna hračka pre 700 lidí. No to je skvělý, protože právě já vidím ten progres teďka za ten poslední rok, protože loni jsem byl taky na Oslo Freedom Forum a docela tam je tam ten Bitcoin track, nebo jak tomu říkají? Freedom Tech, alebo... Freedom Tech, nebo Financial Freedom. Jo. Financial Freedom to bylo. A tam se jako docela dost řešilo, že jako Bitcoin je super, ale jako ty různí dizidenti a tak prostě v těch totalitních zemích nebo autoritářských zemích nemůžou na ty burzy, protože pak prostě všechno vidí, že jo, oni to všechno nahlásí a že by potřebovali právě nějakou jako peer-to-peer bez KYC aplikaci na to, aby mohli teda jako kupovat Bitcoin, nebo když třeba dostanou Bitcoin jako od HRF třeba nějaký grant, tak aby ho mohli směnit do té lokální měny a nemůže to jít přes účty, tak jsem říkal, to je super, my to tady přesně jako máme, to je Vexl. A nikdo o tom jako tehdy vlastně nevěděl. Některý lidi, jako ta Ľudmila Kozlovská, ta se o to jako zajímala, chtěla prostě vědět víc a tak. A je super, že teďka během těch 12 měsíců si vlastně HRF už všimlo Vexlu, dostali jste grant, ty si byla pozvaná i na nějaký takový summer camp, nebo jak... Summer camp.
Bol to Global Bitcoin Summit, čo bol summit za zatvorenými dvermi, bez sociálnych sietí. Bol to ako fakt ako networkingový, lomené nejaký ako edukatívny event, kde sme boli pozvaní do Bitcoin Parku v Nashville. Bolo tam asi 150 ľudí, ktorí boli ako proste cherrypikovaní tým HRF. Toho roku som pozvaná znova. Takže áno, to je zase ďalšia taká vec. A to sme vtedy ešte dokonca Grand ani nemali. Takže zase ďalšia vec, na ktorú som pyšná, nebolo to, že ma nás pozvali, lebo my zrovna v minulosti dali Grand. Tak ma tam proste si povedali, potrebujem niekoho s východoeurópskym prízvukom a ideálne nejakú ženu, tak tu môžeme zobrať Petrášovu. Ale že vlastne rozoznávajú, že robíme ako hodnotnú prácu. Jo, to je podle mě fakt jako skoro nejvyšší míra uznání, že prostě, že to právě, jak říkáš, není jenom tady jako pražský Vexláci a ostravský, ale že si toho začínají všímat zahraničí a hlavně ty lidi, pro který to dává největší smysl, jako jsou právě ty autoritářský režimy. Takže těším se na letošní Oslo Freedom Forum, jak vlastně tam proběhnou tady ty debaty, jak moc to třeba lidi začnou používat. Co se týče vlastně používání Vexlu ve světě, jak jsme teďka na tom? Ta hlavní báze asi je Česká republika, že jo? Kde potom dál se používá Vexl? To je zaujímavá otázka. Určite tá hlavná báza je Česká republika a Slovensko taky. Samozrejme je to úplne pochopiteľné. To Česko a Slovensko mali ročný náskok pred tými ostatnými komunitami a sú to malé krajiny. Jo, takže ja očakávam, že to ešte nejakú dobu takto bude. Kde vidíme veľký rast, tak vlastne je Nemecko, je Kanada, to možno dovysvetlím potom pri tom bootstrapovaní lokálnych komunít a potom Itálie a UK. Takže to sú naše najsilnejšie trhy, ale najrýchlejšie rastúce sú pre nás africké rôzne krajiny. Aby som vypichla pár, tak je to treba Tanzania, Namibia, Nigéria, Botswana taký, čo vôbec neviem, ako sme sa dostali do Botswany. Ja viem. Toho človeka znám. No, takže to sú vlastne naše najviac rýchlo rastúce siete, ktoré sú malé, ale sú typické aktívne. Jo, super. Tak jak se tady to podařilo teda? Jak vlastně jste pronikli nejdřív asi do těch evropských zemí, potažmo do Kanady a potom teďka v Africe? Je to veľmi zaujímavé a vlastne pre mňa je to taká správa o tom, že čo dokáže ako jednotlivec, prípadne ako dvaja ľudia on spot, keď majú tu ako vášeň pre dobrú vec. Treba z Itálie bola pre nás, Itálie taký Švajčiarsko, tak to sú dve krajiny, kde máme Marka, to je človek, ktorý pred 2 rokmi prišiel na náš stánok na BTC Prague. Ostal úplne nadšený z toho, ako Vexl vlastne funguje, na čom je postavený, aké sú naše hodnoty a taky myslím, že na ňo urobil dojem ten náš tím. A prihlásil sa nám sám, že by nám to chcel pomôcť bootstrapovať v Itálii a Švýcarsku, pretože si myslí, že to je proste projekt, ktorý tam potrebujú. A urobil ohromný kus práce. On dodnes v školy pripravil guidy pre Plan B Network, chodí za nás do podcastov, ako mluví italsky, chodí za nás do podcastov, organizuje workshopy, takže za mňa úplne ten kusisko práce, čo on odviedol a na koľkých ľudí dokázal preniesť to nadšenie, tak ja ako veľmi to na mňa zapôsobilo. Rovnaká storka to bola taký v Kanade, kde sme mali pôvodne jedného človeka, Michaela, teraz sa k nemu pridala Daniel a zase je to proste človek, ktorý bol rybár, ale vášnivý bitcoiner. Chýbal mu non-KYC Bitcoin on spot, tak to proste vykopol a dneska Kanada je na 4. najsilnejší trh, čo je proste zase chcel za nás hovoriť na konferenciách, chcel ísť do podcastov a to začalo fakt tak, že začal organizovať meetupy, kde o Vexli hovoril. Rovnako sa to stalo v Nigérii,
kde máme Paula. Zase človek, ktorý... Možno Paul má ešte špecifický prípad, pretože takto, aby som bola úprimná, nám tých ľudí, ktorí by chceli šíriť Vexle, tak sa nám ozve proste 15 za mesiac, ale málo kto je naozaj ako povedzme dostatočne vášnivý alebo dedikovaný. Paul sa nám, takže keď sa nám prihlásil ako random typek z Nigérie, o ktorom ja som v živote nepočula, tak som prevrátila oči a povedala som, dobre, tak pojem na ten call ako tak pre srandu králikov, že zo slušnosti. A teraz som sedela na tom kole s Graftonom, kde sa prihlásil tento typek, ešte prišiel pozde. Ešte sedel niekde, čo vyzeralo proste ako v garáži z vlnitého plechu. A začal nám hovoriť proste ako sa dostal k Bitcoinu a začal nám hovoriť, prečo potrebuje Vexle. A to bolo, ja som v jednom momente som sa pozerala na Graftona a pýtala som sa ho, pýtala som sa ho na signály, že myslíš, že toto je scam alebo nejaká ako priemyselná špionáž? Pretože v Nigérii to, čo... keď tu hovorím o nejakej finančnej tyranii alebo nejakej cenzúre internetu a kontrole internetu a podobne, tak ako sa na mňa pozerajú tí ľudia, že blúznim, alebo že som spadla ako niekde ako zvyšne a teraz som paranoidná. V Nigérii to žijú. Jo, v Nigérii to žijú proste. A on nám toto vlastne popisoval, ako je nemožné kúpiť, predať Bitcoin, ako je to náročné, ako je náročné nájsť tú protistranu a tak ďalej. A znelo to proste tak, ako príliš dobre na to, aby to bolo pravda, hej, že tomu Vexlu tak rozumie. Takže ja som mala ako taký veľký výkričník tuto vzadu v hlave a fakt som si hovorila, to je nejaké... Tento typek sa na nás zapôsobiť, tak si urobil prípravu tuto s čatkom a proste je to fakt divné. Ukázalo sa, že to vôbec nebola ako nejaká lož alebo scam, ale fakt tento človek začal organizovať meetupy, tak ako vytiskol merch na mieste. Pri Africa Bitcoin Conference zorganizoval proste side event Vexly a tak ďalej. A je to fakt vyslovene, to ide z nejakej jeho vnútornej potreby toho, že keď žiješ v opresívnom režime, ako je fakt Nigéria, v nejakej finančnej tyranii, ako je Nigéria, tak proste Vexl je pre teba spása. Jo, přesně tak, proto já mám obrovský naděje právě pro Vexl společně s Trezor Academy, protože je zapotřebí, aby to buď strpovali právě místní lidi pro místní lidi a v rámci nějakých prostě bitcoinových meetupů, v rámci nějakých setkání, protože tam opravdu jde o to, že ty první uživatelé se musí mezi sebou znát, začít tam prostě tvořit nějakou likviditu a říkat o tom ostatním. Tak takovým způsobem to vlastně funguje, že jo? Funguje, ako vravím, je to náročné hlavne z počiatku proste vykopnúť tú sieť a udržať ju ako živú, keď povedzme prvé týždne nemáš nabídky na marketplace, alebo ty obsluhuješ tú likviditu. To je presne okým Namibii, ktorý tam bude dávať tie nabídky a potom bude behať. No ale právě ještě jeden point, nevím, jestli si vlastně v Liberci slyšela, ale řešili jsme to s Jurajem Bednárem, že třeba od Okina vím, že v Namibii máš prémium na takovýhle peer-to-peer Bitcoin asi 10%. Takže to je jako potenciálně vlastně obrovská příležitost, pokud někdo v té zemi je vlastně jedinej nebo první, chápe to a vnímá nějakou tu poptávku, která třeba vzniká, protože já nevím, je tam Trezor Academy, ty lidi prostě jsou opresivní, nějak začnou chápat Bitcoin, začne se jim k ním dostávat ty vědomosti, tak to je vlastně obrovská příležitost, že to pro ně není jenom jako altruismus, ale reálně, když prostě jsi schopná získávat Bitcoin a prodávat ho s 10% prémiem, tak to je úplne úžasné. Presne. Podobne sme to bootstrapovali aj v Čechách. Takže ja viem, že máme celú jednu úroveň užívateľov, ktorí vyslovene sú liquidity providers a vydelávajú na tom a majú to ako proste nejaký side hustle, side príjem a ja som z toho nadšená. Proste ten market, jak si to proste vyrieši sám. Je to samozrejme, vravím, je to náročné, začať to iba v Novom Meste môže byť náročné, ale potom vlastne, keď to začne, tak to vlastne rastie veľmi, veľmi rýchlo.
Možná ještě se mi tady vybavuje Jan Kotas, budu s ním točit někdy za měsíc, to je kluk, který vlastně se přestěhoval do Paraguaje, dělá tam bitcoinový meetupy, založil Bitcoin Paraguay a když jsem byl v Paraguaji někdy v listopadu, tak jsme tam udělali Vexel meetup a ona je to vlastně taková komunita hlavně expatů, ty bitcoineři tam, takže jako hodně Američani, Němci, Kanaďani a pár Čechů a Slováků taky. A pro ně právě taky byl Vexel úplně, že nejdřív jako tam hledali ten háček, že to znělo až moc jako dobře, aby to byla pravda, protože taky jako není to tam úplně ideální s tím jako posílat bankovním převodem ty guarany a tak a mít tam dolarový účty, takže prostě co jsem pochopil, tak to je docela cash-based tam a je tam prostě poptávka obzvlášť od těch jako expatů, který tam jsou z nějakého důvodu, většinou to jsou jako bitcoineři, který prostě jim záleží jako na bezpečnosti a soukromí, tak a zrovna teď asi před týdnem jsem četl v té Bitcoin Paraguay skupině, že ruší nějakou skupinu, co měli na Matrixu nebo něco, jako takovou vexlovací a doporučili těm lidem, ať jdou buď na Robosac nebo Vexel a že tam vlastně zavádějí Vexel, že protože to je mnohem vlastně lepší a bezpečnější a soukromnější než tady ty chatovací skupiny. Takže tím chci vlastně ještě říct to, že tady to může být zajímavá příležitost právě třeba pro nějakého expata, Čecha nebo Slováka, kdo to poslouchá, který je v nějaký zajímavý krajině, ví o Vexlu, protože prostě sleduje tu českou scénu a může to krásně bootstrapnout v té své lokalitě a je to podle mě jako užitečný mít nějaký konkrétní nástroj, kterým těm lidem vlastně můžou doporučit, aby ty bitcoinový meetupy taky nebyly jen takový povídání o teorii, ale tady je prostě nástroj, který může dost jako výrazně nakopnout tu lokální komunitu. Určite súhlasím a ako podpisujem, buďte všetci ako Honza Kotas, ten vlastne tá jeho práca, ktorú byl zase on spot v Paraguaji, tak tiež to na mňa urobilo obrovský dojem a takisto ako to funguje na obe strany, to je vlastne krásne na tom open source developmente. Rovnako inak ako side note, rovnako nám vznikla tá komunita ako v Namibii. Ja som o tom hovorila v našom Vexel podcaste, ktorý sme vydávali niekedy v lednu alebo v únoru, ktorý sme nahrávali práve s tým Okinom z Namibie. Tam vlastne hoci kto môže prísť na náš GitHub a otvoriť issue, otvoriť nejakú tému alebo navrhnúť nejaké vylepšenie tej aplikácie a ona keď má zmysel, tak my to urobíme ale hneď. Takže takto sme pridávali tie namibijské shitcoiny. A to si pamätám, ako keď za mnou prišiel Grafton, že chce, aby sme pridali tie namibijské... Namibijské doláry a ja ho pozerám a vravím, kamoško, jak si na to prišiel, vidím 0 užívateľov Namibii. Môžeme to tam pridať, keď mi teraz na slepej mape ukážeš Namibiu, tak potom to tam pridáme. A sme si písali niekde na GitHube práve v tejto issue a do toho mi napísal typek, ktorý sa volal Big Rabbit 09 niečo, že hej, tak máš tam 0 užívateľov, ale ja som tu a to bol Okin. Tak vravím, on to bolo pegované k nejakej inej mene, ktorú sme už mali, tak sme to tam proste ako šupli. A proste teraz sme, Namibia najrýchlejšie rastúca komunita. No a rovnako podobne vlastne tam ten feedback loop fungoval s tým Paraguajom. Proste pridajte guarany. Hej, tak som rád pre tých troch bitcoinerov, čo tam sú, mám pridávať guarany, no okej, no, tak ale dobre, pridali sme a potom bol problém s paraguajskými číslami, nejakým proste operátorom, nejak, ako proste bola tam nejaká výnimka, dačo. Zase sme sa tým, že sme mali veľmi agilný tím a tým, že vlastne robíme ten development, náš open source, v momente, keď tam vlastne pre mňa je tá lekcia v tom, že ako ohromne rýchlo dokážeme reagovať na takéto potreby, keby sme mali nejaký obrovský design proces a feedback proces a podobne, jak to býva v tých korporátoch. Tak ja by som sa, to by ku mňa ani neprebublalo, ja by som sa to ani nedozvedela, že je takáto potreba. A keď, tak by som to zaradila do sprintu na Q3 2027. Jo? Takže toto je ohromná sila v tom, ako vlastne projekty môžu byť blízko
komunitě, keď robíš věci open source. Jo, velká pravda. Ještě k tomu bootstrappingu, teďka bude novinka Vexel kluby, jo? Jestli o tom už můžeš něco trošku zmínit. No, my to mlžíme, už máme aj hinty v apke. No a už vlastne teraz budeme, neviem, kedy tento diel vyjde, ale vlastne v Olomouci teraz na Pizza Day už budeme pilotovať túto feature. Je to zase feature, na ktoré sme pracovali asi 6 mesiacov, tiež niečo, na čo som veľmi pyšná. Vlastne je to také adresovanie dvoch problémov, ale dvoch takých frikcií, ktoré sme mali. Jedna frikce je, že niektorí bitcoineri nechcú importovať telefónne číslo a telefónne čísla, svoje telefóny ako zoznam. A nevysvetlíš im, že sa nemajú čoho bať. Proste môžeš napísať knihu o tom, prečo to je OK na Vexli, ale nevysvetlíš, čo je ako OK validné. To je povedzme ten minoritný dôvod. Ďalší dôvod je, že keď bootstrapujeme tieto komunity, tak treba ako v oblastiach, ktoré sú také trochu Pánu Bohu za chrbtom, tak ty nemusíš naozaj byť prepojený. Naozaj to môže veľmi dlho trvať, kým si sa pripojíš do tej väčšej siete toho nejakého Web of Trust. Aby som uviedla príklad, tak proste žiješ a pracuješ v nejakom malom meste vedľa Berlína, máš tam svoj nejakú sociálnu bázu a tak ďalej, ale chodíš na pravidelné meetupy do Berlína. A aby si sa dostal k tej iniciálnej likvidite, tak vlastne je to náročné, nie je to, trvá to hodne dlho a tá tvoja sieť, keď si z takto ako remote oblasti, tak vlastne rastie veľmi, veľmi pomaly. No a vlastne čo je, tam, kde sme my videli príležitosť, je to, že ty vlastne máš typicky potom meetup organizátorov, ľudí, ktorí vlastne sú etablovaní v tej komunite a treba spoznajú tých ľudí. A nie je vždy príjemné úplne rozdávať iba svoje číslo, aby prepájali a vytvárali tam proste ten Web of Trust. A my sme vlastne prišli s nápadom, že my môžeme urobiť ako kluby. To je vlastne klub, kde my môžeme spojiť ľudí, ktoré majú niečo spoločné, typicky záujem o Bitcoin, alebo že chodia pravidelne na nejaké meetupy a tak ďalej. A my ich môžeme prepojiť aj bez toho, aby mali spoločných známych, ale je tam nejaký garant toho, že týchto ľudí pozná a ručí za nich. Takže tieto kluby, nie je to ďalšia vexlovacia skupina, tieto kluby majú obmedzený počet miest, treba, že na meetup môžeš mať 20 miest a tento organizátor toho klubu, respektíve nejakého meetupu, tieto miesta môže darovať ľuďom, ktorí rozumejú tomu proste, ako Vexel funguje a tak ďalej. A vlastne dáva to možnosť tým ľuďom, ktorí by inak do tej siete sa nedostali, vyskúšať si ten Vexel, vidieť, ako funguje a ono potom vlastne, ako prichádzajú ďalší ľudia, tak tie siete sa eventuálne prepoja. Takže vlastne je to pre nás ako taký onboarding tool, uľahčiť vlastne bootstrapovanie týchto komunít takýmto ako exkluzívnym prístupom do exkluzívneho klubu. Samozrejme, nebude to pre každého. Ako vravím, my nechceme mať 3000 klubov za rok. Sú to kluby pre nejaké naše spriateľné meetupy, s ktorými pracujeme dlhodobo. Alebo práve to môže byť klub pre HRF, ktorý spojí týchto dizidentov, ktorí si môžu proste zase nejakým privacy-aware spôsobom zamieňať Bitcoin za fiat a vice versa. A súčasne vlastne tie kluby majú obmedzené trvanie. Jo? To je samozrejme ako... Takže to nie je klub, že ty ho budeš mať proste teraz na 10 rokov. To je proste klub, ktorý je nejaký krátkodobý a vlastne v ideálnom prípade tá malá sociálna sieť toho klubu by sa mala prepojiť, respektíve ako mal by tam byť 100% prienik s tou veľkou hlavnou vexľou sociálnou sieťou. Čo je vlastne dôležité zmieniť, tak ten užívateľ
neprichádza o žiadnu z feature Vexlu. Jo, stále je to privacy aware, stále je to všetko end-to-end šifrované, stále nikto, ani ten organizátor alebo manažer toho klubu nemôže vedieť, nemôže zistiť, akú aktivitu tam ty vyvíjaš a či ju vyvíjaš. Takisto to isté platí pre nás. Jo, to je super. To je super. Obzvlášť právě pro ten bootstrapping někde takhle v Tramtári si myslím, že to může obrovsky pomoct. Takže paráda. Takže teďka na Olomouci to je taková beta, tam to jako trošku spouštíte a na BTC Prague to jako naplno spouštíte. To je náš taký vlastne také poďakovanie tej českej bitcoinovej komunite, ktorá ako z dlhodobého hľadiska ako vnímam tú obrovskú podporu. Takže keď máme takéto nové featurey, tak ako samozrejme pre nás by dávalo zmysel to ako otestovať aj inde. Práve niekde v Tramtári, middle of nowhere. Ale tak je to také ako, je to zase pre nás veľká vec, ktorá je nejakým spôsobom pre nás exkluzívna. A máme vlastne je to naša forma poďakovania, že vlastne dávame tej komunite prednostný prístup. Inak, áno, ako vravíš, ten veľký launch bude na BTC Prague. Jo. Ještě asi poslední, ale dost důležitý téma k Vexlu. Co takzvaný špinavý bitcoin? Lidi se na to pořád ptají, že když si takhle budou prostě s někým jako vexlovat cash za bitcoin, takže se jim dostane do ruky ten mýtický špinavý bitcoin a potom co vlastně s tím a jak si můžou být jistí, že ho nedostanou, jak se proti tomu ochránit, jestli Vexl proti tomu něco dělá. Vexl proti tomu robil to, že vynašiel úplne ultimátny spôsob reputačného modelu a keď nevexluješ, keď tvoji kamaráti nie sú zrovna narkotrafikanti, tak pravdepodobne alebo nefinancujú terorizmus niekde v Rusku, tak pravdepodobne ako sa len tak k tomu špinavému bitcoinu nedostaneš. To je krátka odpoveď. Dlhá odpoveď, samozrejme, ja rozumiem tým obavám. Ale poďme si možno povedať, čo to je špinavý bitcoin. Špinavý bitcoin je bitcoin, ktorý pochádza z nejakých adries, ktoré sú na nejakých sankčných zoznamoch, už z akéhokoľvek dôvodu. Nechcem znieť, že to ako marginalizujem tento problém, ale reálne toto je first world problém. V Afrike niekde, keď budete chcieť vexlovať bitcoin, tak za ten špinavý vám odtrhajú ruky a vy reálne s tým, čo vy nazývate špinavý bitcoin, tak reálne ten problém môžete mať, keď proste ho chcete predať niekde na burze. Jo? Pretože je to v nejakom ako sankčnom zozname, to znamená, oflagujú vám to a dostanete nejaký proste vykričník a pak musíte vysvetľovať, odkiaľ ten bitcoin máte a prečo. A je to problém vlastne ako burs a tak ďalej. Bitcoin sám ako taký nevie, že je špinavý. Bitcoin nezaujíma nejaký sankčný zoznam. Bitcoin, ten takzvaný špinavý bitcoin môžete používať úplne rovnako ako hociaký bežný za predpokladu, teda, že ho nechcete predávať na burze. No a tam ešte dôležitá vec povedať, že to ako ja sama mám vo svojom okolí prípady, kedy špinavý bitcoin, takzvaný špinavý bitcoin dostal ten užívateľ z ATM-ka. Jo, to nie je nič ako dostať ho na... Ja nemám žiaden príklad toho, že by ho niekto dostal na Vexli. Ako sa dostane nejaká adresa na nejaký sankčný zoznam je extrémne náhodné, alebo skôr ako by som to povedal, je to otevřený systém, takže to je takový jako chytat vodu do cedníku. Presne, no. Takže ja by som sa netrápila špinavým bitcoinom. To, čím ja by som sa skôr trápila a na čo by som skôr poukázala, je špinavý fiat. A teraz vysvetlím, čo je to špinavý fiat. To sa vám nemôže stať na Vexli, ale typicky, a je to veľmi bežný prípad, keď používate služby ako je Robosac, BISC, HODL a podobne, takzvané decentralizované burzy, tak oni majú jednu veľkú bezpečnostnú zraniteľnosť, o ktorej sa z nejakého dôvodu ako veľmi nehovorí a neviem prečo. A to je to, čo ty si spomínala na začiatku. A to je ten fakt, že oni
že ten takzvaný order book je globálny. To znamená, že ten BISC, hodl, alebo všetky tieto ostatné aplikácie ťa na verím Boha prepoja s kýmkoľvek na svete. A áno, môžu to byť ako dobre hodnotení užívateľia, dobre hodnotené nabídky. Môžu mať 5000 úspešných obchodov za sebou. Ten problém je, že vy absolútne nemáte ako overiť kredibilitu tej protistrany, pretože typický hviezdičkový systém je absolútne marný v tom vedieť, či ten človek, tie peniaze, tie prostriedky nemá treba z drogovej trestnej činnosti. Problém takéhoto prepájania je, že vy nie len, že máte nejaký ako link v tom bitcoine. Ten problém je, že vy si urobíte permanentný, nezmazateľný záznam v bankovom systéme o tom, že ste s takýmto, že vám takýto človek poslal peniaze, alebo vy ste mu poslali peniaze. Protože tady ty hodl, BISC, Robosat, to vlastně všechno jsou bankovní převody, že jo? Tam asi málo kdy dochází k tomu setkávání, tím co u Vexlu, to je jakoby ta doporučená cesta, jak presne tak. Bitcoin. A taky ako, keď ja sa spojím na Vexli s tebou, tak proste keď sedíš o tri miesta odo mňa v office, tak ti to pošlem na Revolute, nebudem to riešiť, proste nepojem teraz do bankomatu vyberať 3000 korún, lebo potrebujem proste dobiť Lightning. Jo. Ale vlastne ako je podľa mňa veľmi problematické, že sa o tomto nehovorí viacej. Pretože vy, nielen, že keď sa odkryje nejaká takáto ako problematická identita tej protistrany, tak tým pádom odkryješ okamžite všetky protistrany. Všetky tie jeho obchody. Sú tam huby. Áno, sú to tzv. Data honeypots. Takže to je obrovský problém. Druhý problém je, že ty v momente, keď máš takúto červenú vlajku svojho mena v tom ohromne prepojenom globálnom finančnom systéme, to je niečo, čoho sa nezbavíš, čo nevysvetlíš, čo tam už bude navždy. A typicky áno, potom zatvárajú ti banky účty, nemáš šancu si otvoriť ďalšie. A to je ešte ten lepší prípad. Horší prípad je, keď ti zaklope proste Interpol, že prečo si ako obchodoval s niekým, prečo si posielal peniaze niekde niekomu, kto proste má za sebou fakt ako nejakú kriminálnu činnosť. A za mňa preto vždy vravím, ako keď mi niekto vraví, že si kúpi špinavý bitcoin na Vexli, alebo že čo keď ho niekto ako zabije na Vexli, tak vravím, no to není problém Vexlu, ty máš problém s kamarátmi, ako keď sa tohto obávaš, pretože na Vexli nestretneš niekoho, koho nemáš ako verifikovať, alebo nemáš ho ako poznať. Jo, no právě čistě prakticky všiml jsem si, že třeba měl jsem uložený Modrý anděl, prostě taxikářskou službu pražskou v telefonu a dal jsem jako importovat všechny kontakty a potom vidím, že třeba jsou tam nabídky, nebo že mi dokonce psal někdo na moji nabídku s jedním kontaktem, ten Modrý anděl, tak to je totální stranger, to je prostě úplně neznámý člověk a takový nabídky jako ignoruju. A nesnažím se jako propojit s takovýma lidma a pak jsem samozřejmě i toho Modrýho anděla jako vyhodil z toho seznamu importovaných čísel, tak to je podle mě jako důležitá hygiena při Vexlu, opravdu koukat na ty společní kontakty a jestli je tam někdo, koho jako opravdu dobře znám a nejsou to jenom takovýhle nějaký náhodný veřejně známý čísla. Ja môžem povedať za nás, že v druhej polovici roku toto je taká vec, na ktorú sa plánujeme sústrediť. Vôbec ako plánujeme do tej sociálnej siete veľké investície v podobe ako s cieľom skvalitniť ju a filtrovanie týchto čísel, ako sú linky dôvery a podobne, tak je jedna z tých vecí, ktoré tam plánujeme vlastne uviesť. Okrem iného sa pozeráme na to, ako pracovať so silou spojenia, to znamená, pretože to spojenie môže mať rôzne úrovne, takže to bude ďalšia vec, na ktorú sa budeme sústrediť. Je to určite niečo čo máme ako v hľadačku. Dobrá, ako dôležitá vec, ako som vravala o tom individuálnom prístupe vlastne k tomu risku. Ako ja keď potrebujem, keď som na hlaváku a potrebujem proste do 2 hodín Lightning za 500 korún, tak proste to spojenie s tým Modrým andelom ja nebudem riešiť. Keď by som už riešila proste deal za väčšiu čiastku, tak si teda overím fakt, akože si overím, kto ten človek je. A kto ho pozná a či to je ako naozaj legitímny kontakt.
Takže samozrejme, je to škála. A tam to dôležité vzdelanie je, táto škála a ten risk sa nedá. Vlastne bavíme sa o ľudskom správaní. To nie je možné vyjadriť v číslach, to nie je možné proste vyjadriť 4,8 hviezdičiek z 5,000 úspešných obchodov. To ti nehovorí vlastne nič o tom, ako sa ten človek zachová 5,000 prvýkrát. To ti nehovorí o tom, aký ten človek je, kto ten človek je, či mu môžeš dôverovať. Takže to je to dôležité zelenie. Jo, přesně tak. Teďka někdo se ptal i na Twitteru, jak by prodával 5 milionů jako za cash přes Vexel. Jako šlo by to, ale prostě člověk bude jednat jinak, než kdyby prodával za 500. To prostě si to asi bude muset trošku rozložit, bude muset jít právě přes ty kontakty, který mají hodně těch společných kontaktů a velice pravděpodobně dřív nebo později dojde k někomu, kdo řekne, hele, já prostě můžu nakupovat jako za větší částky, klidně se pojďme domluvit a pokud je to právě přes víc kontaktů, ty si můžeš ověřit, že toho člověka znají, prostě třeba roky s ním takhle obchodujou, tak větší část potom asi provedeš někde úplně mimo Vexle. Což jako, jak říkáš, není to prostě, Vexel je jenom propojovač. Je to jenom prostě propojovač, který zajišťuje vysokou úroveň soukromí a bezpečí, když se lidi jednají rozumně. Pokud někdo prostě hodí na Vexel, prodávám tady za 5 milionů v keši, ozve se mu někdo, kdo má společný kontakt Modrýho anděla, jasně sejdeme se tady v Putice na Hlaváku. Přivedu si ještě možná pár kamarádů, tak prostě tam se nesmí chodit. Tento človek nie, ale že má problém so spoločnými známymi, ten problém má človek ako niekde úplne inde, keď do takéhoto niečoho by šiel. Akože, ako vravím, ten Vexel, ako vravíš, Vexel je propojovať, že my tieto problémy nie sme schopní riešiť. Proste to nie sme schopní riešiť tieto problémy. To je prostě na nějaký soudnosti potom těch lidí. No. Soudnost, presne. Skvělý. Pojďme k dalším tématům. Cypherpunk Meetup. Viděl jsem, že zase při BTC Prague bude tady ten side event. Bohužel mi to nikdy nevyšlo, tak možná naznač, o co se jedná. A taky tam je nějaký model, že vlastně lidi dávají jakoby contribution na to, aby se to vůbec konalo, že? Cypherpunk Meetup je jeden z eventov, ktorý spolu organizujem a som na ňo tiež veľmi, veľmi, veľmi pyšná. Je to vlastne, možno dám pozadie k tomu, ako to vzniklo, keď bola ohlásená prvá BTC Prague, niekedy v prosinci a roku 2022 si myslím, jo. 2022. 23 byl první ročník. Takže my sme sa tak ako nejakou náväznosti na to bavili s Jurajom Bednárom o tom, že tam ako moc, že ako dobrá iniciatíva, ale moc pre nás tam nič není. Že vlastne my tam nemáme ten svoj crowd, nemáme tam tie svoje témy. Tak sme si skoro súčasne napísali to isté a prišli sme k tomu, že no tak ako zbytočne budeme písať BTC Prague, urobme si ten event sami. A mysleli sme si, že to bude úplne mini meetup, kde sa stretne 10 ľudí a zahráme si bowling. A nakoniec nám tam prišlo asi 80 ľudí na ten prvý ročník a malo to ohromný úspech. A na druhý ročník už sa k nám do organizácie pridal Max Hillebrand a Stick. A vlastne už sme mali ľudí, ktorí nám hovorili, že prišli ani nie kvôli BTC Prague, ale kvôli Cypherpunk Meetupu. Takže zase veľký pocit ako zadozučinenia. A čakali sme, tak sme si vraveli, dobre, tak posledný bol 80, tak teraz príde tak 100 ľudí, no bolo tam, ja neviem, 150 určite viacej. No a takže pochopiteľne robíme teraz tretí ročník a možno, aby som teda dala ako nejaké dovysvetlenie, nás zaujíma, my sa snažíme spojiť ľudí, ktorí tak ako nás zaujíma Bitcoin ako cypherpunková technológia. Nie ako proste investičné aktivum, nie ako proste ako number go up tech, ale vlastne ako ten spôsob, ako tá cesta treba k slobodnému obchodu a privátnemu obchodu. Zaujímajú nás inak témy súkromia, zaujímajú nás témy security
A vlastne sme si povedali, že vlastne takýchto ľudí, a už vidíme to aj na základe toho, aké sme mali účasť minulé roky, tak sme si povedali, týchto ľudí je veľa, tak poďme ich spojiť, poďme urobiť ten networkingový event, ktorý je tak trochu vzdelávací, tak trochu party a tak trochu grilovačka. Takže toho roku to robíme znova, je to vo štvrtok 12. Dúfam, že sa nemýlim. To je týden před BTC Prague? Nie. Takže 19. Takže, áno, pardon. Takže štvrtok 19. 12. to bolo minulý rok. Štvrtok 19. začína to asi okolo 6. Bude to na lodi Altenburg v Holešoviciach. No a vlastne, ako si hovoril, že tam vlastne je ten model crowdfundingu, tak sme to robili od začiatku. Ako ja sa s Jurajom, Maxom a Stykom stretnem hocikedy. My sa nepotrebujeme robiť na to cypherpunkový meetup. Takže my sme chceli sme mať a osvedčilo sa nám to ako keby nejakú spätnú väzbu od toho, či o to záujem. A najlepšia spätná väzba je, že ľudia sú ochotní za to platiť, respektíve na to prispieť. Takže my sme vykopli crowdfunding toho roku už 3-krát. Keď tie peniaze vyberieme, tak meetup bude, keď nevyberieme, tak meetup nebude. A vlastne crowdfundujeme vyslovene, je to nekomerčná aktivita, taký non-profit aktivita a my vlastne crowdfundujeme techniku, priestor a keď sa nám zvýšia nejaké peniaze, tak proste nejaké drinky. Prípadne minulý rok sme vybrali toľko peniazí, že sme urobili úplne brutálnu stejkovú grilovačku a mali sme úplne nádhernú venue na Vltave, takú čiernu loď s 2 terasami, takže toho roku vlastne by sme radi docelili niečo podobné. Krásne. Tak já odkážu, protože to asi není úplně jednoduchá stránka, že? To máme nějaký jako problém s certifikátom, takže áno, tak keď to nalinkuješ, to bude super. Nalinkujeme a je to prostě BTC Pay crowdfunding, že? Presne tak. Přes Bitcoin. Skvělý Cypherpunk Meetup 19.6. nalinkuju, mrkněte do poznámek. Pojďme na cestování, potažmo plán B. Plán B, velice populární téma v posledních letech díky Johnnymu a Stalionovi, taky jsme to tady probírali. Nejdřív možná trošku to cestování, ty seš proslula tím, že jezdíš jako do těch dobrodružných zemí takovým dobrodružným způsobem. Pořád ještě takhle cestuješ a kde jsi v poslední době byla? Cestujem stále hodně a možno už nie tak často úplne do vojnových zón a podobne. To súvisí aj s tým, že keď som takto chodila, tak som mala ten luxus toho, že som mohla byť trebárs ako týždeň offline niekde proste middle of nowhere. Teraz už to nie je tak jednoduché. Že to moje cestovanie sa tiež zmenilo. Snažím sa aspoň raz za rok si dať nejaký takýto ako trip za hranicu všedných dní. Takže teraz posledné roky to bola som v Pakistane 2-krát. Trebárs a to bolo úžasné a chcela by som sa tam toho roku vrátiť. Chcela by som ísť do nejakých ako veľmi odľahlých častí Indie. Vlastne vravím, že nechodím do vojnových zón, ale vlastne teraz, keď som sa zamyslela, tak... Počkať, je to tam nejaký horký, no? Jo. Takže to sú... Stále to robím, je to už určite menej a je to na kratšie, ako v minulosti. A skôr teraz to moje cestovanie má takú inú podobu, že je to ako relokácia. Vyslovene ako, že na pár mesiacov v roku sa vyslovene postavím a odídem. A túto zimu, a potom to kombinujem s nejakou dovolenkou. Takže túto zimu som strávila z 2/3 asi v Mexiku, primárne v Mexico City, čo je moje země zaslíbená. A potom zbytok som strávila v Buenos Aires a a medzi tým som si dala vlastne ako taký, to bola tá dovolenková časť, že som si dala práve trip v Bolívii. A kde som cestovala, ale nebolo to také, že na hranici života a smrti. Tak za čo som rada. Za čo som ako rada. Ono to nie je tak, že ja by som zrovna ako vyhľadávala tieto situácie, oni sa mi skôr ako tak stanú. Takže to napriek tomu, čo si o mne ako verejnosť myslí, tak to nie je, že ja by som ako, že si poviem, nemám nič lepšie na robote, idem skúsiť niekde umreť. Tak to není tak, mi sa to skôr ako tak nejak stane. Takže toho roku to bolo určite ako kódnejšie.
alebo je Mexico City a Buenos Aires, tak to sú miesta, kde ja sa ako dlhé roky vraciam. Za mňa sú to jediné 2 miesta v Latinskej Amerike, kde sa dá ako dlhodobo žiť. Samozrejme, toto je veľmi individuálne, hej, nech si každý žije, chce. Zbytok tých latinskoamerických miest za mňa sú buď shitholy, kde nič není, alebo sú to ako mesta, ktoré sú super na 2-3 týždňovú dovolenku, ale nežila by som tam. Či už z pohľadu ako bezpečnosti, alebo z pohľadu toho, že sú uvrieskané proste, ja počujem reggaeton, tak mi sa vyhádžam proste. Sú uvrieskané, alebo nemajú dobrú infraštruktúru trebárs, alebo tam není kultúra. Proste. Takže ako vrajím, každému, samozrejme, toto je veľmi individuálne, každý nech si žije tam, kde mu to príde ako dobrá hodnota, ako cena za výkon. A pre mňa sú to tieto 2 mesta, do ktorých sa vraciam dlhodobo na dlhší čas. A Mexico City z hlediska bezpečnosti je v pohodě, jo? No. Chodím na dovolenku do Pakistanu, tak zase tu by som dala možno ako disclaimer, že samozrejme nehovorím nikomu, že sa má aj zajtra odsťahovať do Mexico City. Mexico City má 20 miliónov obyvateľov. A to znamená, ja myslím tak 5-krát väčšie ako Praha. Jo? Ako myslím z pohľadu ako rozlohou. Jo? Alebo možno som si to teraz pomýlila, že 5-krát väčšie ako Buenos Aires. No to je jedno. Proste je to veľké mesto. Jo? Je to veľké mesto, je z najväčších miest na svete, jedno z najstarších osídlení na svete. To znamená, nájdete tam všetko proste. Všetko a áno, nájdete tam aj trhy, kde si môžete ísť objednať vraždu. Chodím na také trhy? Nechodím. Takže to je... vôbec ako život v takýchto krajinách z pohľadu nejakého obseku, tak proste číslo 1, vedieť, kam idem a kde ostávam. To znamená, viem, do ktorej mestskej časti sa presuniem, kam sa chodí, kam sa nechodí a dodržiavam to. Počúvam domácich. Keď mi domáci hovoria, tam sa nechodí, tam nemôžeš ísť ako proste gringo, tak tam neidem. Aj keď medzi jednou dobrou mestskou časťou a druhou dobrou mestskou časťou je to 800 metrov a 10 minút pešo, ale medzi tým je nejaká problematická časť a to môže byť kľudne ako jedna cesta, jedna trieda nejaká, tak si zoberiem Uber, nepôjdem pešo. Takže ty sa vieš na to adaptovať. Vo všeobecnosti nejaké ako širšie centrum, centrum zrovna nie v Mexico City, ale nejaké ako oblasti ako nedaleko od centra, možno proste kolónia Condesa, kolónia Roma, kolónia Del Valle, Narvarte Poniente a podobne. To sú miesta, ktoré sú absolútne bezpečné a nič tam nehrozí. Možno nejaký ako pickpocketing, ktorý proste sa ti prihodí aj na staromáku. Ale tam vlastne určite ten svoj životný štýl musíš vedieť tomu prispôsobiť a proste najhoršie je myslieť si, že si múdry jak rádio a proste, ja chodím všade pešo, no tak ísť aj Mexico City proste 15 minút pešo niekde ako po oblasti, kde nemáš byť 15 minút pešo na ulici po tme. Takže mám k tomu rešpekt, ale nie je to zase, to nie je žiadna koubojka. Zrovna ako keď príde na únosy alebo nejaké kriminálnu aktivitu, tak ako problematické sú typicky hraničné oblasti a podobne. Takže inak ako ja život Mexico City hodnotím ako 12 z 10. No dobre, tak 11 z 10, lebo potom, keď tam je vlhko... Vlastne Mexico City je relatívne vysoko položené, to znamená 2,5 tisíc nad morom, 2,300, by som sa nevymýšľala, ale okolo sú hory. Takže tam vlastne, keď začne byť vlhko, ak sa tam hrozne drží smog. A to je vlastne nepríjemnosť v Mexico City a takisto je tam ako nepríjemný časový posun. Ako 7 hodín, není to crème de la crème. Oproti tomu Buenos Aires 4 hodiny, to je úplne ako super manažovateľné. Ale inak ako fakt je tam nádherne zeleno. To mesto veľmi dobre funguje na to. Vždy na mňa urobí obrovský dojem, keď si uvedomím, aké to mesto je staré a ako je stále ako efektívne z pohľadu infraštruktúry. Pretože ako robiť infraštruktúrne updaty v 20 miliónovom meste, ktoré proste je osídlené tisícky rokov, to není len tak, hej.
Takže z pohľadu nejakého civil engineeringu a tak ďalej, ako je to pre mňa veľmi, ako robí to na mňa veľký dojem každý krát, keď som tam. Je úchvatne zelené to mesto. Je tam veľmi príjemná atmosféra, čo sa týka, ako tí ľudia sú stále tak veľmi ako komunitne nastavení. A k Moričku to je proste 2 hodinky ktorýmkoľvek smerom lietadlom. Takže ja vraciam sa tam, ja som tam bola snáď už 6 rokov. 6 rokov po sebe som tam bola na nejakom... Nie, mala som aj pauzu, išla som do Ázie, ale skoro každý rok, no. A proste, keď môžem, tak si to nechám uísť. Toho roku mi to vyšlo skoro na 2 mesiace, takže som bola z toho nadšená. Doporučujem to každému, ale ako vravím, prvá vec, pozrieť si, kam sa chodí a kam sa nechodí. Jo, ale to urobíš aj v Riu, to urobíš v každom, to urobíš v Medežine, to urobíš proste v každom meste si pozrieš, alebo ja to robím a každému to doporučujem, si pozrieš, kde je lokálny Karlín, Letná a Vinohrady a ostávaš v lokálnom Karlíne, Letnej a Vinohradoch, prípadne sa pôjdeš pozrieť do nuslí lokálnych, ale nepôjdeš proste niekde do Hornej Dolnej, lebo proste neviem čo. Jo. Super tip, Mexico City. Díky. A ještě nějaký takovýhle travel hacky, typy, jak ty už to máš asi jako hodně zažitý, ale když by ses tak zamyslela a třeba někdo by chtěl teďka jet do toho Mexica City, tak na co nezapomenout? No tak to je pravda, že vlastne veľa tých vecí robím, ale že už si aj neuvedomujem, že to mám presne ako vravíš zažité. Ten research fakt doporučujem. Proste trvá to 7 minút, ale má to obrovský impact, už len to buknúť si ubytovanie niekde, kde môžeš večer výjsť na ulicu. Jo? Čo proste áno, sú obrovské oblasti, kde s tým vôbec nebudeš mať problém. To není, že máš 3 ulice k dispozícii, jo, to proste je to obrovské mesto. Ale nebuknúť si, neísť trebárs po cene ubytka a buknúť si ho niekde proste u letiska v Mexico City, lebo je to proste ako cheap. Nie. A toto platí na každé takéto miesto, každé takéto mesto. Rovnako, keď som išla do Islamabadu, tak som to robila. A veľmi to doporučujem. To je úplne prvá vec. Druhá vec, neísť tam ako proste local gypsy king, na krku reťaze a na zápestí hodzinky. Proste neflešovať to, že ti je čo ukradnúť. Vyzerať normálne, proste snažiť sa splynúť tak, ako sa dá s tou nejakou miestnou populáciou. To je trebárs ďalšia vec, keď cestujem, áno, toto môže byť hodne závislé aj na konkrétnom meste v krajine. Keď napríklad cestujem do Pakistanu, tak trebárs Lahore je o mnoho viacej liberálny, ako treba Pešavar, ktorý je pri afgánskych hraniciach. Že to nie je, že sa pozriem, ako sa obliecť v Pakistane, to je, že sa pozerám nejako ako proste na kontext toho, ktorého mesta. A trebárs viem, že keď som na hlavnej triede v Lahore, tak viem, že tam mať krátke tričko proste, alebo nejaké tričko bez rukávov, tak nebude problém. Viem, že keď už z toho pôjdem preč, tak by som si mala cez seba prehodiť aspoň nejakú ako proste ľahkú košelu. A keď pôjdem do Pešaváru, tak ma to ani nenapadne. Budem mať proste dlhé rukavy a ešte si možno budem aj zahalovať vlasy, závisí zase od oblasti. Takže je to snažiť sa nepútať na seba pozornosť. Ako takto, keď pôjdeš v Pešaváre v krátkych nohaviciach, to nie je, že ťa niekto zabije na ulici alebo podobne, alebo znásilne, alebo unesie, ale je to, za mňa je to vyjadrenie ako, okrem toho, že na seba nepútaš pozornosť, tak je to vyjadrenie ako nejaké elementárne úcty proste k tomu obyvateľstvu. Takže to je ďalšia vec. S tým súvisí ale možno niečo, čo ste tu už omierali veľakrát, tak proste ja nenosím žiaden bitcoinový merch, ani neplánujem. Najviac na čo ja sa zmôžem, je tričko Cypherpunk Future is Now, lebo si vravím, raz prídem do tej kaviarne, kde mi dostanem ten flat buy zadarmo, keď poviem, že robím open sourceový cypherpunkový projekt, nestalo sa to, stále čakám. Ale to je asi maximum, to je ako taký, by som nazvala obseg merch, tak keď niekto cíti tú potrebu. No v tomhle super Vexel merch som. No, presne s tým sme to aj dizajnovali. Takže keď niekto cíti potrebu fakt proste flashovať, že je bitcoiner, tak nech to robí nejako rozumne a nie veľkým oranžovým logom a to platí podľa mňa všade na svete. Jasne. No, zvlášť ako v těch
krajinách, který prostě neznáš a jsi tam jako outsider totální. Presne tak. Ďalšia vec je, že ako vravím, nechodím pešo, keď neviem, nepoznám tie oblasti, aj keď by som rada, aj keď proste ako, treba si uvedomiť, že risky sa nemerajú pravdepodobnosťou, ale možným dopadom. Takže proste asi pravdepodobnosť, že ma niekto unesie v noci Mexico City je 0,0 nič. Ale keď sa to stane, tak ten dopad je ako ohromný. Jo? Takže áno, zavolám si ten Uber, ale aj keď je to proste ako fakt, že 5-minútová cesta tým Uberom. A dôležitá vec, ako typicky ja nedávam svoju adresu, reálnu domovú adresu. V Mexico City, aby som si napríklad nebrala taxík, to považujem za hodne ako nebezpečné, ale Uber a podobné apky to tam všetko tam fungujú. Takisto, ale takto ako vzťahujem to všetko na Mexico City, ale to platí na Rio, to platí na São Paulo, to platí na ten Medellín, jo. Všetky tieto veľké ako latinskoamerické mesta. A jak to poslouchám, tak si uvědomuju, jak jako některé věci fakt dělám špatně, že to ještě nemám tak zažitý. Třeba v São Paulu tam jsem se tak podíval na mapu, někde jsem viděl jako park, tak jsem si říkal, tyjo, to je fajn, jako chtěl bych si podívat do místního parku a prostě jsem tam šel a bylo to třeba 10 minut pěšky, ale jako bylo to v pohodě, jako nic se mi nestalo, ale byli tam jako takový nepříjemný bezdomovci a tak se tam různě tak trmáci, asi si to viděl v São Paulu, prostě je to tam takový nechutný docela a občas jsem si říkal, jestli jsem vlastně měl jít a jako pak to bylo v pohodě, bylo to za dne a tak, ale vlastně, jak ty říkáš, tak šel jsem i jako pod mostem, kde bylo nějaký stanový městečko, že jo? Tak vlastně, že to asi bylo docela rizikový a ani jsem si to neuvědomil a hodně lidí si to asi neuvědomí, že v Praze je to v pohodě, že jo? Nebo prostě ve většině evropských měst, že se jdeš projít někam do parku, ale v takovýchhle místech asi ani za toho dne, když seš sama, tak to nemusí být úplně cool. Hodně závisí samozřejmě od parku, zase od oblasti a tak dále. A to já jsem šel úplně naslepo, já jsem si vůbec jako nekoukal, kde jsem. To by som si dala pozor. Inak to je tak ako, keď som bývala v Medellíne, tak to bolo presne. Ja som bývala ako v tej najviac fancy proste hipsterskej lokálnom Karlíne som bývala, hej. A bola som tam proste lokálneho nestretneš, ak je deň dlhý, hej. A takto bývala som asi o 3 ulice vedľa. Medzi môjim bytom a tou oblasťou bol jeden park. Reálne fakt 10 minút pešo. A každý krát, keď som išla stadiaľ domov, tak som si brala ten taxík. Lebo každý boží týždeň proste tam bol ten jeden Američan, ktorý si povedal, však je to 10 minút pešo. A každý boží týždeň tam niekomu ukradli telefón alebo ukradli proste peniaze alebo niečo. Proste. Každý, a to není, že ako je 10 hodín večer, ale je tma, tam ide o to, že je tma. Takže to není, že musíš ísť niekde o 4 ráno, alebo že už nikto není na ulici nikde, ako sa pozrieš. To je proste ako ten common sense a nepovedať si, no však teraz sa to, 4 dní sa to nikomu nestane, tak sa to nestane ani mne 5. deň. Tak to je proste, ako mať k tomu pokoru, ako vravím, mne veľmi ako v živote pomáha orientácia v nejakom rozhodovaní na základe toho, že proste fakt nemeriam risk pravdepodobnosťou, ale možným dopadom proste. No, takže toto je taká ako dobrá vec. Takisto, keď si ten Uber voláš, tak si ho nevolať na svoju, proste presne na svoju adresu, ale dať si to o pár metrov vedľa a proste nikdy nevieš, kto ťa odvezie. To je dobrý point. Super. Nenosiť samozrejme, keď ideš fakt už, že ideš do nejakej proste ako šitej oblasti, tak tam ísť so sprievodcom nejakým lokálnym. Ja som bola som vo favelách, proste bola som v rôznych slamoch a podobne, ale vždy s lokálnymi ľuďmi. To je proste, neísť sa tam prejsť sám MHDčkou. To je proste nezmysel. To by som veľmi doporučovala, keď ideš do takýchto oblastí, tak ja nosím väčšinou 2 telefóny, takže si berem ten horší. A takisto, keď vás už niekto prepadne, tak proste to dať. Nezačať sa tam byť. Normálne majte telefón za $30, ktorý proste tomu človeku dáte. A so všetkými peniazmi a proste sa rozlúčite a hotovo. Nie sa tam byť za to, že mám teraz nový iPhone, tak idem sa pobyť s niekým v parku v Kolumbii. Takže...
Jak to máš vlastně s pasama? Víš, máš víc pasů vydaných? Já nevím teda, protože pro Čechy je to jednoduchý, že hodně lidí o tom neví. Teďka jsem i jako v rodině dělal prostě dceři jako 2 pasy, protože je to prostě vždycky lepší jako mít víc pasů než míň. Takže pro Čechy je to úplně jako super jednoduchý, nevím, jak to teda máš ty. Je to aj na Slovensku, druhý je s skrátenou platnosťou. Bežne je pas na 10 rokov a druhý ti dajú na 5. Tady můžeš mít normálně 10letý jako... Jo, to je super, no. Ty jsou úplně rovnocenný, ty pasy. Jo, ja mám iba u nás je rozdiel iba v tej platnosti, mám samozrejme viacej pasov, používam ich proste príhodne. Teraz dokonca mám 3, lebo v jednom starom pase mám víza do USA, ktoré sa vydávajú na 10 rokov, ale pasu prešla platnosť, takže mám teraz dokonca 3 pasy, chodím s 3. No a s tím, že ten jeden má platné víza, ale není platný pas. No, takže. Já to doporučuji jako každému, kdo trošku cestuje, prostě udělat si těch pasů víc a je asi potom dobrý nápad si ten druhý pas taky jako třeba sebou vzít, protože když ti potom v nějaký tramtári někde ztratíš pas nebo ti ho někdo ukradne, tak to bude trošku problém. Jako. Presne, je to super, ale taky treba povedať k tomu A aj to B, že tak ale potom nenoste pasy v tej ladvinke obidve vedľa seba. No, vlastne. Lebo to ako som tiež zažila a veľmi som sa chytala za hlavu. Že to niekto nosil. Hej, že proste nosil to všetko, proste 2 telefóny, 2 pasy, všetky karty a ja pozerám, že myslím, že to musíme si dať nejaké ako rýchlo školenie obseku. No, takže áno, hej, mám jeden, ktorý mám takto ako schovaný pohotovostne. Jo. Takže... A opravdu je to ten nejjednodušší jako hack možná, co může být. Prostě si zajdete na ten úřad, řeknete, že chcete druhý pas, oni se ptají na důvod. Důvod může být jako téměř cokoliv, prostě víc cestuju, občas potřebuju mít pas jako na ambasádě kvůli vízum, to je pro mě relevantní důvod. Platí se asi 500, myslím, nebo tak nějak, je tam nějaký poplatek jako drobnej za ten Já jsem musela platit, myslím, full cenu, no. Já myslím, že to za ten druhý pas už je to pár let, ale platil jsem asi 500 a teďka, když jsme to dělali pro někoho z rodiny, tak to bylo nějak podobný, jakože je to jako nominální částka. Jo. Takže tak úplně v pohodě, jestli si z této podcastu něco odneste, tak je to běžte si udělat druhý pas. A nečakať a mať vždy prostě po ruke, mať v poriadku tyto papíry prostě. No a pak si to třeba i nějak rozdělit. Já mám jeden pas takový jako špinavější, prostě na ty, nebudu vyjmenovat konkrétní krajiny radši, ale prostě na ty, jako na ten třetí svět, řekněme, a pak jeden pas je jakoby čistý, vlastně Severní a Jižní Amerika, nebo takový, jako, kde předpokládám, že spíš budou v přátelský, než aby potom člověk jel do Ameriky z nějaký země, kterou můžou považovat jako za neúplně přátelskou a zbytečně se budou vyptávat. Já jsem se na tomto extrémně vytrestala v minulosti, takže já vím, o čem rozpráváš. No a co konkrétně to bylo, jestli můžeš říct? Jako nejtypičtější asi bývá ten Izrael-Palestína. To je v pohodě, to som nemala. A mala som tam taký zážitok zrovna na hranici, zrovna izraelsko-palestinskej, ktorý bol taký ako trošku beyond bizar. Ale ja som, keď som bola v Iraku, ja som sa tam proste dostala bez irackých víz. To je dlhšia storka, ale pre kontext, dneska sa asi do Iraku dá ísť normálne, ale ja som tam išla 2017-2018, tesne potom, ako fakt mesiac potom, ako bol vyhnaný islamský štát z Mosulu. No a tam proste sa nelietalo, samozrejme bol zavretý vzdušný priestor a potom som videla, že sa začali vypravovať lietadlá, ktoré leteli z Turecka, som si kúpila letenku a ja som fakt od Prahy cez 2 prestupy v Turecku až po Erbil som tam fakt vyhadala to, že ma tam proste pustili bez víz. To je môj majsterštík dodnes. Takže som sa dostala do Iraku bez víz. Každopádne, keď som prišla, prišla som do toho Erbilu, na juh sa vtedy vôbec nedalo ísť. Vlastne to tam mali pod kontrolou šítske milície. Tak proste ja som prišla a mne tam, vlastne Kurdi majú nejaké ako autonómne územie. Takže ja som priletela na to letisko a mne tam dali štempel Kurdish Regional Government. Čo je proste ako kurdská regionálna správa nejaká. No a s týmto som tam chodila hore dole a ja som si potom vymyslela, že som sa pozrela na mapu a vravela som si, toto vyzerá, že tu je nejaký hraničný priechod, prejdem
že prejdem do Iránu a z Iránu, že prejdem do miesta, ktoré sa volá Nachčivan a je to vlastne exkláva, ona je uprostred Arménska, ale je to Azerbajdžan. A ona hraničí s Iránom a potom s Tureckom. Takže ja som si povedala, tak ja prejdem do Iránu, pofelím v Iráne a potom prejdem cez hranicu do toho Nachčivanu a potom z Nachčivanu tam som videla, že tam majú 4 km nejaké hranice, tak si vravím, tam určite bude nejaký hraničný priechod. Tak potom z toho Nachčivanu ja prejdem do východného Turecka a proste budem stopovať cez Turecko. Takže to bol môj magnum opus. A na to bol môj plán. Takže toto som si vymyslela. No a ako bizarné bolo už len to prekračovanie hranice Irak-Irán, pretože ja som tam prišla, prakticky ja som tam dostopovala a potom som išla pešo cez tú hranicu. Oni vôbec nevedeli, čo som tam majú robiť. Tam som bola ja a jeden typek, ktorý mal kozu a nejaké vrece proste s nejakou trávou. A proste, takže ma posielali z budovy do budovy, v jednej mi zobrali peniaze, v ďalšej mi dali peniaze, akože za niečo ma skásli, v ďalšej mi to vrátili, proste nikto nevedel, čo ako robiť so mnou. A tak mi potom oštemplovali pás a poslali ma do Iránu, že proste choď prečo. A fakt, nikto tam nevedel anglicky, doteraz neviem, čo sme tam prevádzala, proste, ale prešla som. V Iráne proste tam ma pozerali, že vat, ale zase tá istá storka, proste ja, typek s kozou, prešli sme obidvaja, no a potom som začal stopovať ďalej. No, takže som bola nejakú dobu v Iráne, to bolo stále ešte v pohode. Tak už som bola v Iráne, vravela som sobie, už to mám z krku, už proste sadel, to sa dostanem, nech sa deje čokoľvek, no ale ja som si vymyslela, že chcem vidieť ten Azerbajdžan v tom Arménsku, hej. Takže som tam zase prešla tú hranicu, to bolo tiež celkom ridiculous. Čiže taká hranica, ktorá není vyslovene ako exponovaná, že by tam chodilo proste, že by tam chodili davy ľudí, myslím, že sa mestovalo Džalta, neviem, už sú to mnohé roky. Ale tiež som tam dostopovala nejak hrozne pozdie večer, takže asi o 10. večer som tam išla s baťuškom pešo cez hranicu. A teraz som tam prišla a obklúčilo proste 8 tých colníkov, nikde nikto, iba ja a 8 colníkov a teraz si podávali ten pás a pozerali na mňa proste, že nechápali, že čo tam robím proste. Vôbec nechápali, ešte najviac ma bavili prví traja, ktorí ten pás mali hore nohami. Neviem. Takže takto som prešla proste k úžasu svojmu a aj všetkých ostatných proste tú hranicu ešte do toho Nachčivanu. To je inak ako veľmi zaujímavá destinácia, to je taký, jak by to pripomínalo Podnestersko. Tam sú dotované ceny Azerbajdžanom, takže všetko tam je ako hrozne lacné. A je to také ako fakt, že taký ako závan komunizmu fakt na teba dýchne. To bolo veľmi bizarná krajina. A si pamätám, ako som tam mala nejaký hotel a prišla som tam hrozne pozdiaľ, lebo som proste, neviem, random som vošla do hotela nejakého. A pýtam sa typka na recepcii, že kde sa môžem ísť nájsť, že som hladná. A on, že no už je pozdie večer, že to, ako je to blízko, ale že už nemám chodiť, že to proste, že to je nebezpečné. Ja na ho pozerám a vrem, ja idem z Iraku, on, že tak choď. No, takže, vlastne, takže to som mala takú ako medzistávku v tom Nachčivane. A teda potom som si vymyslela, že idem do toho Turecka. No, keďže som dievča ekonomické, tak som si povedala, zoberiem si ranný autobus, to sú 2 hoďky, proste super, žiadne stopovanie, nie? No tak som tam proste ráno o 6:00 naskočila na bus, ja a tých proste 50 Azerov, ktorí tam išli na ranný trh, všetci mali nejaké ako zboží. Ešte na ranný trh do Turecka, do takého mesta tam. No a tak som si vravila, no tak to musí proste typická, normálna, bežná prax, že tu chodia na tie trhy, čo tam budeme čo vymýšľať. No tak sme vystúpili z busu, išli sme na imigračné, kde som odišla z Nachčivanu, ako teda mi dali dali mi štempel, že som opustila krajinu, prišla som na tureckú stranu, podala som pas a oni povedali terorista! A bolo. Takže mi ten pas zobrali, no a ten problém bol, že som mala fakt pečiatku z tej kurdskej regionálnej správy. Oni vlastne Kurdov tam moc nemusia, tam vlastne kurdská strana pracujúcich bola vyhlásená aj za ako teroristickú organizáciu, takže ma začali lustrovať samozrejme. No zobrali mi pás a povedali, že uvidíme proste. Takže ma tam, neviem z čoho všetko osočili, no tak som sa tam sedela, som tam 6 hodín
6 hodín na lavičke pod Araratom. Teraz má problematický vzťah s touto horou, lebo keď na jeden kopec pozeráš 6 hodín, proste to som neviem, či som nehovorila tú storku, ako som tam stretávala rôznych ľudí na tej lavičke. No ale každopádne najnepríjemnejšie na tom, ako bolo pekne, bolo príjemne, no tak som tam sedela a pozerala proste na prírodu, ale problém bol, že kvôli tomu zastavili celý autobus, takže ja som tam sedela na lavičke a predo mnou stálo proste 55 naštvaných hazerov, ktorí nemohli ísť na ten trh. Čiže po 3 hodinách ich pustili a mňa tam nechali, tak som si vrala, no super, no tak to mám radosť, veľká radosť vo mne. Takže to som si tam ako odsadila. No a tako eventuálne nakoniec ma pustili, išiel nejaký prázdny autobus, ten zastavili a povedali, odveziu do Turecka, tak kde. A išla som proste ja. Vpredu som sedela vedľa autobusáka, ktorý proste nechápal, čo sa deje, ale colník ho zastavil a povedal mi, zober túto niekde. Proste, hlavne už nech tu není. No, takže a bolo to ako pain in the ass mať takúto ako random pečiatku v pase. Jo, takže proto mít víc pasů. Ano. Tak jsem se rozprávala. Ne, to je krásný to, až někdy budeš mít víc času, až budeš ve vekslovském důchodu, tak můžeš to nějak sepsat. To počúvam často, no. Počúvam často. Pojďme ještě úplně na závěr. Máš nějaký tipy na knížky? Jo, no ja knižky teraz poslednú dobu a zvlášť ako posledných 6 mesiacov, tak máme taký vzťah, že ja knižky ako veľmi váštivo nakupujem a extrémne nemám čas ich čítať. Ja som sa, keď som išla sem, ak som videla tú prípravu, tak som sa pozerala na moje Goodreads, ktoré sa snažím ako udržiavať a mám tam, že teraz čítam 28 kníh a to je presne. To je úplne presné. Nečítala som asi teraz, ako čítala som nejakých ako českých autorov, ktorí asi nebudú úplne, bude to také ako skôr lirické diela. Prečítala som ako oddychovku Tomáša Šepka, Objektívny nález. A keď som mala posledné nejaké voľničko, som to prečítala za 3 dní, ale zase nie je to niečo, čo by som nejako... Pre mňa to bolo zaujímavé, relevantné dielo, ale asi to nie je niečo, čo by som ako veľmi odporúčala. Takže ako keď príde na knižky, ktoré čítam, alebo by som chcela čítať, tak tie ako držiavam v tom Goodreads. Naposledy, čo som takto fakt prečítala nejaké väčšie dielo, tak to bolo problém 3 telies, vlastne celú tú ságu a to ma bavilo ohromne. Ale to už je Prosinec, no. A odtedy som čítala fakt ako knižky kratšie. Yep. A som jeden pekný zážitok a to som čítala vlastne, to je zase ale knižka, ktorú môžem doporučovať, ale nedá sa zohnať. Ja som zháňala fakt rok a pol knihu a to som zháňala po Južnej Amerike, som zháňala na antikvariátoch proste všade možné. Volá sa Zmena osvetlenia a je to od Julia Cortázara. A sú to také ako hororové poviedky z Buenos Aires z 70. 80. rokov. A som niekde počula v nejakom podcaste, ako niekto vravel, kto si prečíta výmenu osvetlenia alebo Zmenu osvetlenia, ten bude všetko vedieť o Buenos Aires. Tak som sa tak to budem čítať Buenos Aires, lebo to bolo pekné. Ale proste našla som tú knižku nakoniec niekde ako na nejakom portáli, stála asi 2,5 tisíc, proste staré vydanie, je to a zháňala som ho fakt ako rok a pol, no, takže je to také, kto má rád Dušana Mitanu, slovenského spisovateľa, tak ten Julio Cortázar, Zmena osvetlenia je veľmi podobné, veľmi ma to bavilo, no. Jo, skvělý tipy, díky. Ještě teďka, jak víš, tak mám nový koníček gramofon a desky. Ty máš taky gramofon a taky sbíráš desky, tak mě třeba hodně baví, mě zajímá, jestli to máš stejně, když právě takhle někam přijedeš, tak jít do toho lokálního vinyl shopu a tam hledat jako nějakou zajímavou třeba místní hudbu, bo tam prostě často mají jako hraný desky za hodně dobrý peníze. Máš to taky podobný a jak ty to máš vlastně s gramofonem a s deskama? Závisí to u mňa hodne od destinácie, pretože ja často takto, keď cestujem, tak ono potom, vieš, tie desky nie sú ľahké a potom, keď to máš nosiť, a sú krehké. Takže nosiť to proste potom ako 3 mesiace hore-dole, tak to je ako problematické. Ale niesla som si treba teraz z Mexico City, mám svoje obľúbené ako record story a takisto pozerám na tie práve v antikvariátoch a podobne. A málo kedy niečo donesem, lebo fakt závisí od tej destinácie, že keď som tam ako nakrátko, tak jo, z Berlína, vždy keď idem do Berlína, tak si nesiem dosky. Chodím do Mauerparku, kde sú celé veľké ako proste divízie, tam majú také ako Mauerparku je blšák nedelný
a tam sú celé veľké divízie, odtiaľ mám veľa pokladov proste. Ale treba akože z Mexika vyslovene zatiaľ nemám ako nejakú že zbierku lokálnej hudby, pretože to je ako komplikovanejšie s tým, že ja proste fakt som preč 3 mesiace, no. Takže... Jo, to je asi, to, jako chce to kufr, jako který je čeknutý, no, a mít ideálně na to nějaký kartón, zabalit to do toho a vezme to docela dost místa potom. Presne, keď sme boli s Lumírom na Defcone v Osake, tak si pamätám, ako nakúpil na 30 vinilov. Vždy si na neho spomeniem, keď nejaký niekde kupujem. Nakúpil na 30 vinilov, len potom to niesť z Osaky cez Južnú Koreu, cez Moskvu až do Prahy. Proste to bolo... No a takisto to ako nie je to ľahké a takisto nie je to úplne, že to môžeš hoci kde šupnúť. Že proste tie desky sú krehké, takže... Přesně tak. Ale je to ako krásny koníček, veľmi ma to baví, stále ako sa snažím ako práve zháňať také ako tie jammy, mám celý zoznam vecí, keď prídem do nejakej takéto proste práve nejakého antikvariátu alebo podobne, tak sa pýtam konkrétne na tie desky, ktoré ma zaujímajú. Jo. No. A vlastne ja som s tým začala pri covide, že keď sa ten život ako tak spomalil, tak ja som totiž to, niekedy som sa dala niekde na letnej niekde 3 pivá a bola som v podniku, kde proste mali ako desky, no a som si kúpila Babiho Daňka. Ja strašne milujem Babiho Daňka, no tak som si kúpila Babiho Daňka, lebo na tej deske bolo proste haconské šífy, ako ja som si to vtedy nemala na čom prehrať, tak som si potom ten gramofón eventuálne dokúpila a hrozne ma to chytilo, no. To jednak môžem povedať pikošku, to je môj toxic treat, že jak som takto stopovala všade možne po svete a keď ješ niekým ako dlhšie, tak proste sa pýta na tvoju krajinu a ukazuje ti on svoje deti a pýta sa ťa proste na tvoju mačku a podobne. A vždy, keď sa ma niekto pýtal, že aká je slovenská hymna, tak ja som si proste nemohla pomôcť a vždy som pustila nejakého Babiho Daňka, typicky on the road. Takisto ako česká hymna, no to sú vždy proste, ale nejaké úplne najviac corny české country. Takže to je môj toxic treat, že som tu proste šírila po svete, že Babi Daněk je česká hymna, alebo slovenská hymna. No. To je krásné. Máš ještě úplně na závěr nějaký aktuální zdravotní lifehack? Vím, že jsi řešila taky nějaký zdravotní problémy. Co pro tebe funguje? Ja som, ako vravíš, že som riešila vlastne veľmi intenzívne nejakú dlhú plejadu zdravotných, zdanlivo nesúvisiacich problémov, typicky ako nejakého zánetlivého pôvodu. Že ja som riešila, ako tie zánety mitigovať. No a musím povedať, že sa mi extrémne osvedčilo. Ja som sa dostala k tomu, že vlastne tieto zanetlivé procesy veľmi napomáha vlastne nejaký ako utrhnutá ako glukóza v krvi, ako utrhnutý cukor v krvi. To znamená, že nie je ako povedzme nejakým spôsobom stabilný, ale že ti vyskakuje do nejakých také ako špičie, keď si predstavíme graf toho cukru, takže ti proste vyskočí a potom to vlastne preťažuje mitochondrie a na to sa naväzuje milión iných ďalších problémov. No a tak som to začala vlastne pátrať potom, že či to ako sa to dá mitigovať a natrafila som na takú knižku, neznášam ten názov, pretože to znie ako tej holky, ktorá si dala tú prezývku, pretože to znie ako nejaká sekta, ale vlastne to volá sa Glucose Goddess. A napísala knižku Pravda o cukru, ktorá je hrozná a nikomu by som nedoporučovala. Proste napíšte si to do čatka, ktorý vám to vyhodí v 10 bodoch tú knihu. Ale v zásade jedná sa o to, že sú spôsoby, ktorými sa dá tá glukóza, ten cukor v krvi manažovať a splošťovať tá krivka tej glukózy. No a môžem ich tu vymenovať. V zásade je ich viacej. Tiež nejaké 4 hlavné, ktorých ja sa držím, je nikdy nejesť nič sladké na raňajky, dávať si pozor na to, v akom poradí je jedlo, to znamená najskôr vlákninu a potom tuky a proteíny a pak všetko ostatné, ako nejaké cukry, sacharidy. Lyžica jablčného octa pred jedlom v pohári vody a nejaký pohyb po jedle. A toto vlastne sú veci, ktoré som inkorporovala, sú to ako minimálne lifestyleové zmeny, ale ja vlastne som týmto spôsobom fakt mitigovala väčšinu svojich zdravotných problémov, ktoré som mala.
Takže a vlastne malo to obrovský impact na môj ako výkon, na nejakú ako mentálnu čistotu, ako, že nemám takéto mentálnu hmlu. Spánok, jednoznačne spánok. A taký vôbec, akože nemala som teraz zánet žiadny asi 5 mesiacov, čo som mi nestalo tak 4 roky podľa mňa. Takže je to taký ako a ten cukor rozhádzaný v krvi, on spôsobuje veľmi veľa vecí, ktoré nie sú ako očividne prepojiteľné s cukrom na prvú dobrú. A vlastne tieto ako hacky je niečo, čo sa dá veľmi jednoducho a za veľmi lacné peniaze inkorporovať do svojho života. A ja som videla tie výsledky tak rýchlo, že vlastne teraz fakt sa toho držím, fakt si dávam na to pozor. Jo. A takže toto veľmi, veľmi doporučujem. No a inak mi taky veľmi pomáha, ako na čo sa sústredím, tak je ako veľmi, že protein-based diet. Nejem teda, nie to, že karnivor alebo podobne, ale fakt sa sústredím na to mať dostatočne príjem bielkovín. Dostatočný príjem bielkovín v každom jedle. Jo. Jenom ještě ta vláknina, to máš jako z jakého zdroje, protože lepek ty nejíš, jo? Zelenina. Typicky ako budem nejakú, nejem lepek a nejem ani žiadne strukoviny, lušteniny. To je taká pre mňa zbytočná, to neviem, proste ako taká. Typicky ako proste moje jedlo bude vyzerať tak, že si dám zeleninu, nejakú zelenú chceš, proste kaderávek, salát ledový, zelí, proste pozrieš sa, čo má vlákninu a čo máš rovno doma. Takže dám si zeleninu nejakú, alebo si urobím šalát a dám si k tomu nejaký proste octový dressing a potom si dám proste nejaké mäso, prípadne, neviem, kotýč, vajcia, fakt ako zdroj proteínu. A potom, keď mám ešte hlad, tak potom si dám proste nejaký ten kus ryže alebo niečoho, ale skôr nie. Skôr výnimočne. Yep. Takže typicky ako vlákninu, fakt to iba zo zeleniny, z ničoho iného. Yep. Super, to jsou hezký tipy, to jsem tady ještě neslyšel a dává to asi smysl pro některý lidi jak jsi říkala, Glucose Goddess. To je Instagramový profil a je to taky značka. Ono je to, ale ona robila prostě nějaký jako väčší research, ale není jediná. Ona to tak ako dobre zhrnula do jednej nejakej alebo dvoch nejakých knížiek, ale keď si to napíšete do čatka, tak ako tá kniha fakt nie je dobre napísaná. Yep. Prípadne sú podcasty s ňou, kde o tom zase dobre rozpráva, ale nie je to ako proste nečítaj knihu a nerob teraz ako religiózne to, čo ona píše, ale fakt ako mať tieto úplne základné nejaké, napríklad ako ten pohyb po jedle, to ti povie každý doktor, že ti to zníži ako proste cukor. Ten cieľ vlastne není nasledovať teraz nejaký ako program nejakej ženy, ale pozrieť sa na to, že či vlastne ti neskáče ten cukor a keď ho sploštíš, tú krivku toho cukru, tak či to naozaj fakt nemá typicky veľmi rýchlo, veľmi ako super dopady na tvoje zdravie a mne sa fakt veľmi rýchlo osvedčilo, že áno. Skvělý, tak ale aspoň na ní odkážu. Lidi měli. Je to dobrý odrazový mostík. No, přesně tak. Super, díky a odkážu taky na Vexl podcast, ten si zmiňovala, podle mě skvělý nový zdroj veškerých informací okolo Vexlu, je to docela nový podcast, že jo, to jste začali právě s Okinem, myslím, někdy v tom prosinci. Budeme to robiť snad nejako kvartálně. Jo. Ráda odkážu tvůj Twitter profil, máš ještě něco, co bychom mohli odkázat? Keď někoho zaujímajú tie knižky, ktoré by som chcela čítať, tak to mám Goodreads a asi nejak pod mojím menom. Já na to mrknu případně. Jo. A no samozřejmě Vexl Socky a Cypherpunkový meetup. Jo, všechno odkážeme, koukněte do poznámek. Já ti děkuju, Leo. A děkuji i vám za sledování. Mějte se a zase příště. Čau. Děkuji za pozvání. Děkuji za sledování Stekuj podcastu. Patronem podcastu je Firefish, česká non-custodial platforma pro půjčky kryté bitcoinem. Použijte kód Stekuj pro 30% slevu na poplatky při vašem prvním dílu. Podcast podporuje rovněž česká firma Brains, vyvíjející nástroje pro bitcoinové těžaře. Na stránkách bitperia.cz si můžete zakoupit Brains Miniminer a při použití kódu Stekuj získáte 10% slevu. Sponzorem podcastu je v neposlední řadě i Ekofarma Arnultovice. Na stránkách biomasičko.cz použijte opět kód Stekuj pro slevu na první závoz. Děkuji a zase příště.